Cieľom show Známe zo Zámoria je hlavne pobaviť divákov, kým ale prišiel rad na ňu, zaplneným tribúnam sa predviedli mladíci z mestského futbalového klubu. Na rovesníkov z Nového Sonču však nestačili, inkasovali 14 gólov a súperovi strelili iba 2. Budúce futbalové hviezdičky potom vystriedali Old Boys, hráči, ktorým síce pribudli roky aj nejaké to kilo navyše, napriek tomu ale svojimi kúskami dokážu stále baviť divákov. A hoci v tomto prípade šlo len o exhibíciu, na palubovke prebiehal boj o každú loptu. Zápas mali lepšie rozbehnutí hráči v bielých dresoch, ktorí v druhom polčase viedli už 4-2. Duel síce zdramatizoval dvoma gólmi Jan Vyslocký, 3 minúty pred koncom však Rastislav Pavlišin zaistil bielým víťazstvo. Chceli sme vyhrať, mali sme na nich, boli tam šance, nepremenili sme, bohužiaľ, no... Nevyšlo to. Bol to exibičný zápas, ale myslím si, že nasadenie bolo dobré a diváci si prišli na svoje. Áno, a bolo stále vidno, že máte tu noha a že bolo stále na čo pozerať. Tak človek nezabudne ten futbal, no len tá rýchlosť. Hlava chce, nohy už neslúžia tak, ako by mali. Po dueli veteránov už všetko smerovalo k zlatému klincu programu All-Star Game. Za kapitánov hviezdnych tímov boli zvolení reprezentanti Slovenska do 21 rokov, Marek Karpiak a Milan Nestorík. Obaja si mohli vybrať po jednom hráčovi z každého tímu, ďalších 10 potom nominovali organizátori a show mohla začať. Zápas hviezd pritom musel uspokojiť aj tých najnáročnejších divákov. Tí totiž videli nielen technické parádičky či pekné kombinačné akcie, ale i dramatické vyvrcholenie. Posledné štvrtenie Karpiakovci neudržali dvojgólový náskok a tak duel dospel k penaltám. V tejto lotérii boli úspešnejší hráči Nestorík tímu, ktorí za chrbát brankára dokázali dostať 4 lopty, kým súper iba 2. To však 30. decembra nebolo vôbec dôležité. Išlo o to, aby sme sa nezranili a ukázali divákom, že aj v hale sa dá hrať pekný futbal. Išli sme sa zabaviť divákom, ukázať, hlavne sa nezraniť a podľa mňa tá akcia vyšla veľmi dobre. Čerešničkou na torte boli po vzore Zámoria aj individuálne súťaže. V prvej prestávke tak futsalisti súperili v rýchlosti, presnosti streľby, hode na brvno a brankári v streľbe na brvno. Každé víťazstvo sa pritom rovnalo jednému strelenému gólu. Druhé prerušenie stretnutia zas patrilo súťažiam divákov. Mimochodom, absolútna futsalová novinka mala aj benefičný podtón. Víťažok z tom boli totiž putoval deťom do krízového strediska v Starej Ľubovni. Pozoruhodné úspechy neostanú bez odozvy, a to aj na nešportovom poli. Krátko pred Vianocami sa o tom presvedčili pretekári klubu športovej kulturistiky mesta, ktorých vo svojej pracovni prijal primátor. Približne polhodinový rozhovor sa pochopiteľne točil okolo rôznych tém, najviac priestoru však dostal opis úspechov. Body fitnesska Silvia Fialková, Michála Kanuščáková v bikini fitness, kulturista v kategórii Masters Marek Leder a klasik Tomáš Smrek sa totiž spolu s fyzikom Davidom Hľarom postarali o 4 medaily a 3 štvrté miesta z najprestížnejších európskych a svetových podujatí. Dvoma stretnutiami odštartovala v piatok nadstavová časť Extraligy. V skupine o 5. až 9. miesto sa hráči VKM porazili sami, keď úplne zlyhali na prihrávke a v útoku sa povyhadzovali do autu. Bezkrvnom výkone pokračovali Staroľubovňania aj v sobotu. Trenčínu, v drese ktorého sa 20 bodmi predviedol ich odchovanec Adrian Vančo, totiž nedokázali ukoristiť ani set a na play-off tak strácajú už 8 bodov. Šancu aspoň trochu skresať stratu bude mať tým Staroľubovne v nedeľu, keď sa pred domácim publikom postaví proti Košiciam.